Ja si poviem svoje, hoci komu, ale to vášnivá. Nechcela by som ani druhého do postele. Ten Marian, no, nech si tam žije s ňou. Veď by ma ešte zadusil, taký tučný. Ježišmária, no s tým Marianom, že by som to zažila, to čo s mojím druhom, tak to asi ťažko, pretože on je, hovorím, pod papučou, on sa tam nedá, to sa nedá tam pohnúť. A že by som s ním to zažila, však on nevie ani do reštaurácie, nevie nikde ísť, on tam žije ako diviak. Normálne. Ale je to pravda, ako diviak. On tam nikde nejde. Zasmejete, ale je to pravda. Ktoré si moje názory? Takže zvládol by ťa Marian? Taký diviak, neviem, či by to zvládol. No, ak by mu to mamka dovolila. Ešte to by mi chýbalo s diviakom. Môžete si dať stopku, môžete dať stopku na chvíľočku. Ak by som prišla teraz Honzik na lotný, tak čo by si mu povedala? No to na jednu noc. No, nech ide do postele. Prostania. Čiže to prepáč. Choď, zatrkaj si s kým môžeš. No čo by som povedala, nech do postele. No, neviem, či ma chcel, on má do žien. Neviem. Hej, ona v sexe poradí všetko. Presne vám poviem pravdu. Ja neviem. Alebo z mňa vypípajú a neviem nič vraveť. No. Chceš to, on sa činie teda. Tak chce je lepší tento ako ten chuj, čo je tam na tej farme. Ak sa volá ten? Marian. Marian, no veď on je taký chudáčik. Debil. Ja by som sa tiež s ním vyspala, keby chcel. Ale som on taký tučný ako aj ja. No tak a čo? Chlap ako chlap, a on že mu stojí. Čo moja? Či by mi stíhal No mne stačí raz za týždeň a ona by chcela každý deň. A čo, 3-krát Čo ty za deň? Čo chceš? 3-krát za deň. No a to mám ja za celý rok. A čo hovoria krásky z Podhája na drsnejšie sexuálne praktiky? Ale Ale kde, čo? také somariny, ja nepotrebujem. My vôbec sex Ja mám doma... klasický sex a to mi stačí. Cikuľu odrežem. No keby skúsil, a ma po cikuli, mám ako Tara Čubírková. Ja ti poviem, že toto. A ty sa tomu nevyznáš. A ty si sa vyznal teraz tomu. Kým pomerím ty to. Tak ale v posteli nikto nie je moderný. Kade je klasika, kade je posteli. Taký isté ako je. V lietove som to ešte nerobila. Prísam Bohu. Ja som rada hoci kde. Hej, aj na uhli. No ja tu nedrkám 15 rokov, ja neviem. Ale si Marnu som si zajala. On je tučný, ja som tučná. A starú by jeblo. A sme späť v erotike. Ako Anička? Aký on Doriky sa nedá si pchať. A kde toto je orálny sex? Nie. A kde to? Orálny, to je sa fajčiť. No ja som videla, už neviem, ako sa to dneska fajči. Penis, a čo je čo? Penis, cikuľa. To je v piči. Dajme si za chvíľku stopku. Daj si tam už stopku. Čo? A čo tam boha? Tam si nadočili, k***a. No dobre to je, nie. Ale tam bude sa celý, ale toto Slovensko smia na mne do boha. A čo je penis? A poviem po slovenský k***o. Zase nám porozume behá Marián. Tú bročovú hlavu. Ešte to mi chýba. Ježišmária. Ešte to. Čo mám preste? Tak keby ste oni vylízal, nech si líže. Mňa tá strča tam zabije. Mama, ruku máš dať preč. A zase ruku. A som mám odtrhnuté ruky. A trošku pritvrdíme. No tak ja som v živote nebola ani kurvom nebudem.
To si neviem ani predstaviť. Ani by som to v živote nerobila. Ani potajomky. Však nech sú umelky, keď majú na to, nech sú. To, každý musí mať povahu asi, nie? Na to tak. Ja nepotrebujem aj dostať, aby som ja zomrela, ja mám 3 malé deti. Čo som ja? Ja som povedala, že kurva seba robiť nebudem. Mamičke sa táto téma páči o mnoho viac. Aj černo, hoci kto. Ja drkam s každým. Ježišboha. Oni majú veľké cikule, presne. Že to vidím asi v televízore, nie? Pustím si to tam, čo to hrajú a vidím, nie? Čo sa tam robí v noci. A ja len chudera, nemám chlapa, nie? A opäť ide mamička. Zima mi tak niekde naliejete, tak je zima. Ale nie naozaj, ja si neolím nič, lebo ja nič nemám. Ty nič nemám. Chlapi, no mne už rastie nič. Mne už ani nechci na to na rukách. No keď mám, tak si vyholím, už som sa nevyholila. Dneska je moderná doba z oholený, viete tak, ale? Nie. Dneska je moderná doma. Aj ja som si kúpila, ak sa to volá ten... ak sa to volá, nie vibrátor, ale... Depilátor. A veru, to je moderná doma, to je výborné. To môžem odporúčať. Môžem ísť do Šekspíru, ak sa to volá, paráda. Ja som sa celá vyholila, prísam Bohu. Samo naozaj, je to pravda, šamatík Báborka. Tak ja sa holila celé leto. To je paráda.